passion fire. Dáme si takú americkú hru, ktorú nás naučil Tom. So when it's your number, when your number is picked. A keď bude vybraté vaše číslo, you have a choice. Máte na výber. The only one who doesn't have a choice is number one. Jeden, iba jeden človek nemá na výber a to je číslo jedna. The number one has to go and pick a present from under the tree. Číslo, ten, ktorý má číslo 1, musí vstať, ísť pod stromček a vybrať si nejaký dárček. You can shake it. Môžete s tými dárčekmi potriasť. You can see how heavy it is. Môžete vyskúšať, ako sú ťažké. And then you pick your present. Potom si ho vyberiete. You go back and open it up and show everybody what it is. Sadnete si náspäť na miesto, otvoríte ho a každému ukážete, čo tam máte. Potom niečo koláže. Show it to everybody. Aha. Zápisník. Zápisník s perom. Počkaj. Štarvalo! Sviečky. Ty vole! Oj, oj, oj! Toto už je na zváženie! Oj, oj, oj! Ty, oj, oj, oj! Foto! Milka, to je jediné, čo tu je také dobré. Ooo, skýtos. Morálka. Takže asi všetci zvládili Mikulášov. Dva posledné tie sladkosti. Radlan. Ja som Star Wars. Star Wars. Teraz ty Lenka môžeš zobrať si odtiaľ alebo na komu? Ukradím tie skýtusky! Čo? To máme ešte sladké. Ďakujem. Tá kameru nám ho otvárať. Peňaženka z... Peňaženka Pepsi! Páči. Otvorím. Ičo! Ičo! Pikachu! Počkaj. Krudemka! Čo povíš, pekne to je. Máš brata menšieho Pikachu. Takže, čo to je, Ema? Jak sa to volá? Meme. Za rusky. Aj. A to je pekné. Nutella! Chceš to fakt? Jo, ty vole! Ukáž to! Už mi nehaj! Zober ti môj darček na to! Ďakovice! Milka! Daj si na ovo! Daj si ako ďalšiu! Tricaček! Letnilky a kúmene bezby! Ponožky? Ponožky! Bože, ty to dobrá, ja si to pochopil. Čo? Dennis kradne Lena, kradne hodinky.
Majka. Ajajaj. Vôbec nemá na vás nervy. Tyčinku milky. Tá osoba, ktorej číslo je vyťahnuté, má na výber. Ticho! Hey. Môžu ísť za niekým a vymeniť si s nimi darček. And that just goes one time. They give that person their gift, and they get to take that person's gift. To môže ale urobiť iba raz. And the game is over. A hra je ukončená. So this person's the lucky one. Takže táto osoba, pokiaľ nie je spokojná so svojím darčekom, ho môže vymeniť. Pokiaľ je, nemusí. And if as long as you didn't draw your own number, everything should. Číslo je? 22. Kúpim ti. Kúpim ti hodinky. Marieta. Ale on je hračkárske romány. Vianoce. Ešte raz to povedz. Želáme vám všetkým krásne Vianoce. A šťastný nový rok. Nech sa vám vydarí a nech je úspešný. A nech prídu iba dobré chvíle a šťastné chvíle. Každú chvíľu by mala prísť.